Milí občania, predvianočné obdobie je už v plnom prúde, čo potvrdzuje aj vianočná výzdoba. V našom meste býva tradične aj vianočný stromček, nádherný symbol Vianoc. Je neodmysliteľne spätý so sviatkami lásky a pokoja. Tentokrát sme výzdobu v parku obohatili aj o slávobránu, ktorá dotvára nezameniteľnú atmosféru. Veríme, že naša výzdoba uľahodí nie len očiam, ale aj duši. Srdečne vás pozývame na vianočné trhy, ktoré sa budú konať v piatok 16. decembra od 12. hodiny až do 22. hodiny v parku práve pri vianočnom stromčeku. Príďte prežiť nezabudnutelnú vianočnú atmosféru. Okrem možností nákupu darčekov, vlastnoručne vyrobených vianočných ozdôb, vianočného pečiva a oplátok či punču, bude pripravený aj bohatý sprievodný kultúrny program. Program začína od 14. hodiny a pokračuje až do 19.30. Poteší vás živý Betlehem, vystúpenia nadaných žiakov našich škôl, či hudobno-spevácké vystúpenia v podaní speváckého zboru Žarnov, speváckej skupiny Prameň či pána Igora Lazareka. Zastavte sa vypočuť si vianočné koledy a ochutnať tradičné vianočné dobroty. Tešíme sa na vás. Želáme vám pekný deň. December je mesiac, keď sa v Zuške vždy niečo deje. 5. decembra naše malé tanečníčky pod vedením pani učiteľky Šťastnej na námestí pozdravili svojim tancom svätého Mikuláša. Vo štvrtok 8. decembra ste nás mohli vidieť na veľkom adventnom koncerte v sále kultúrneho domu. Tento koncert pod názvom Poďme si spolu prijať si pre vás pripravili žiaci hudobného, tanečného a literárno-dramatického odboru pod vedením svojich pedagógov a touto cestou sa vám chceme poďakovať za vašu účasť a potlesky, ktoré sú pre nás veľkým povzbudením. S prievodnou akciou adventného koncertu je aj výstava prác žiakov výtvarného odboru, ktorá prebieha tento týždeň od 12. do 16. decembra v priestoroch bývalej VUB banky. Malí aj väčší výtvarníci sa poihrali s témou Moje želanie a rôznymi kresbami, malbami, ako aj keramikou, vyjadrili svoje najtajnejšie priania. Na výstave si môžete okrem načerpania príjemnej atmosféry vyrobiť svoju spolu s deťmi aj malý darček alebo nakresliť obrázok. Za poskytnutie priestorov ďakujeme sponzorom. Výstava je pre vás otvorená denne od 10. do 17. hodiny. Našich hudobníkov môžeme najbližšie vidieť a počuť v piatok 16. decembra v sprievodnom programe na Vianočných trhoch v Žarnovici, kde sa vám predstavia malou hudobnou prezentáciou. Adventné vystúpenia základnej umeleckej školy vyvrcholia 20. decembra o 16. hodine slávnostným adventným koncertom pod názvom Posolstvo nádeje v kostole svätého Petra a svätého Pavla v Žarnovici. Skladby a piesne, ktoré tu zaznejú, vám pripomenú blížiace sa k najkrajšie sviatky roka, na ktoré sa už tešia všetky deti. Prajem vám, nech sú pre vás vianočné sviatky plné pokoja, nádeje a lásky. Užite si sviatočné chvíle spolu s rodinou v pravej radostnej atmosfére Vianoc. Kalendárny rok sa nám pomaly blíži do finále a pre nás to znamená, že štvrtú desatinu školského roka máme pomaly za sebou. Som rada, že môžem opäť povedať, že aj toto obdobie prinieslo množstvo zaujímavých aktivít. Medzi tie dôležité patrilo aj podujatie s názvom Stredoškolák, ktoré sa uskutočnilo 29. novembra v Mestskom kultúrnom centre v Žiari nad Hronom. Určené bolo hlavne deviatakom, pretože bolo zamerané na predstavenie stredných škôl v našom regióne. Potešil nás aj úspech žiakov z 9. B triedy, a to Lukáša Štefanku, Mateja Benka, Martina Gregora, Mateja Nemca a Jakuba Lesného, ktorí nás 25. novembra reprezentovali na súťaži Technický talent 2022 v priestoroch Strednej odbornej školy technickej vo Zvolene. Súťažiaci si zmerali svoje zručnosti, ale aj vedomosti v rôznych zaujímavých úlohách. A podarilo sa im to veľmi úspešne, pretože v konkurencii 15 škôl získali prvé miesto. Za úspešnú reprezentáciu im srdečne blahoželáme a ďakujeme.
Žiaci 8. ročníka sa na hodinách slovenského jazyka a literatúry momentálne venujú poézii Štúrovcov. Práve preto 2. decembra navštívili Banskú Štiavnicu, pretože sa v nej nachádza Banka lásky, rodný dom Mariny Pišlovej. Tá, ako všetci vieme, bola veľkou láskou Andreja Sládkoviča. Mnoho zaujímavých informácií z jeho života sa žiaci dozvedeli nielen od sprievodkyne, ale aj prostredníctvom tzv. Hovoriacich obrazov. Zdravie a pohyb sú pre nás dôležité. A preto triedne pani učiteľky 1. a 5. ročníka zorganizovali pre žiakov výlet na plaváreň hotela Sitno vo Vyhniach a strávili tam príjemné popoludnie plné zážitkov. V tomto adventnom období sa aj naša škola chystá na Vianoce. Tie sú tradične spojené aj so snahou potešiť svojich blízkych a prejaviť im lásku a porozumenie. Dôkazom toho bolo aj zapojenie sa našich žiakov do veľmi milej akcie Škatulka plná lásky. Týždni od 2. decembra prinášali deti do školy množstvo rôznych drobností, ktorými chceli potešiť našich najstarších obyvateľov zo Samaritánky, ale aj z domova dôchodcov a domova sociálnych služieb Societa v Hodruši Hámroch. Veríme, že darčeky, ktoré im nachystali, urobia našim seniorom radosť a vyčaria im na tvárach úsmev. Na prvom stupni medzi našich najmenších zavítal aj Mikuláš. Stried zneli básničky, pesničky a rozdávali sa aj sladké odmeny. Aj v školskom klube detí je rušno, pretože pani vychovávateľky aj so svojimi deťmi pripravujú vianočné trhy, ktoré sa uskutočia 19. a 20. decembra v priestoroch 1. stupňa. Žiaci si tak za symbolické ceny môžu kúpiť rôzne ozdoby, ktoré im vlastnoručne vyrobili ich spolužiaci. Deti zo školského klubu detí pripravujú aj mini kultúrny program, s ktorým vystúpia dňa 16. decembra na vianočných trhoch v našom meste. Na záver by som chcela v mene mojom, ale aj v mene mojich kolegov zaželať všetkým žiakom, rodičom a priateľom našej školy pokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu tých, ktorých majú radi a na ktorých im záleží. Do dní Nového roka 2023 želám všetkým životný optimizmus, pevné zdravie, správne rozhodnutia, láskavé slová a obohacujúce stretnutia.